Podnikatelia sa nevyznajú v cenách za účtovníctvo. Hľadáte účtovnícku firmu a neviete, ktorú si vybrať, pretože sa nevyznáte v ich cenách? Nechcete zaplatiť príliš veľa? Tak v prvom rade účtovnícku firmu si nevyberajte len podľa ceny. Najdôležitejšia je kvalita služieb. Na trhu je množstvo firiem s kvalitnými službami a teda si môžete vyberať. Ale ak už máte pár účtovníckych firiem vytipovaných a nastáva moment posúdenia ceny, máme pre vás niekoľko rád, aby ste si vedeli cenu približne vypočítať a vedeli si vybrať účtovnú firmu s tou výhodnejšou cenou a následne neboli prekvapení z neočakávaných faktúr, respektíve cien. Hovorí sa, že kto nič nerobí, nič nepokazí. No prečo by ste sa nemohli poučiť z chýb iných a vyvarovať sa ich? Zozbierali sme najčastejšie chyby, ktorých sa podnikatelia dopúšťajú a niektoré vás môžu stať nemalé peniaze. Poučte sa z nich a nezabudnite, že za dodržiavanie zákonov zodpovedá podnikateľ a nie jeho účtovníčka. Každá účtovnícka firma má svoje ceny za spracovanie miest a vedenie účtovníctva. Niektoré firmy ich zverejňujú na webe, niektoré vám po zadaní vašich údajov urobia kalkuláciu. Lenže ako vypočítať cenu, keď niektoré firmy majú v cenníku cenu za doklad, iné za účtovnú vetu alebo paušálne? Všetky spôsoby sa odvíjajú od toho, koľko dokladov budete mať. Ktorých dokladov? Vami vystavených faktúr, došlých faktúr, to sú tie, ktoré dostanete za nákup tovarov alebo služieb, bankového účtu, bločkov, ale aj rôznych zmluv, poistiek a podobne. Pretože čím viac dokladov, tým viac času musí účtovník venovať vášmu účtovníctvu. Podľa počtu dokladov si účtovník vie približne vypočítať, koľko času mu účtovanie zaberie a koľko za ňo chce dostať zaplatené. Približne preto, lebo nad jednoduchými dokladmi strávi menej času, napríklad 1 minútu, a nad zložitými účtovnými dokladmi aj 30 minút. A nejde tu len o účtovanie, ale musí pokryť aj iné výdavky, napríklad na softvér, vzdelávanie, kanceláriu či počítač a tak ďalej. Počet dokladov je teda len nejaký odrazový mostík či kľúč k výpočtu ceny za účtovníctvo. Takže firma spočíta vaše doklady a potom stanoví cenu. Ak je v cenníku cena za doklad, potom je výpočet jednoduchý a viete si ju ľahko vypočítať. V mnohých cenníkoch nájdete cenu za tzv. Účtovnú vetu. Čo to je? Účtovná veta v jednoduchom účtovníctve je vlastne jeden zápis, čiže riadok v účtovnom denníku. V podvojnom účtovníctve je to účtovný zápis na jeden účet a jeden doklad sa zaúčtováva minimálne na 2 účty. To znamená, že má minimálne 2 účtovné vety. Ak ste platiteľom DPH, niektoré doklady majú aj 3 účtovné vety. Účtovnú vetu niekedy nazývajú firmy aj účtovná položka, no iné zase pod týmto pojmom majú na mysli jeden doklad. Musíte sa firmy opýtať, čo znamená účtovná položka v ich cenníku. Ak vám firma stanoví paušálnu sumu, vedzte, že aj túto vypočítala na základe počtu dokladov a zväčša paušál zaokrúhlila trošku nahor, aby mala rezervu, keby počet dokladov v niektorom mesiaci mierne stúpol. Povedzme si teraz príklad, ako jednotlivé ceny môžete porovnať. Pre SRO a neplacu DPH má účtovnícka firma A cenu za účtovníctvo 1 euro za doklad. Účtovnícka firma B má cenu za účtovnú položku 0,80 eur. V cenníku má uvedenú poznámku, že účtovná položka je zápis na jednom účte, čiže jedna účtovná veta. Aký je počet vašich dokladov za mesiac? Napríklad vystavených faktúr máte 20, došlých faktúr máte 10 a máte aj zo pár bločkov 15. Keďže každá faktúra bude uhradená napríklad na účet, budete mať minimálne 30 pohybov na bankovom výpise. S poplatkami za účet a možno nejakým výberom to môžeme zaokrúhliť na 35. Počet dokladov je spolu teda 80. Firme A by ste zaplatili 80 eur. Firme B zaplatíte za účtovné vety, ktorých je 160, cenu 128 eur. Ak neviete, čo znamená účtovná veta alebo účtovná položka, môžete si myslieť, že firma B má nižšiu cenu. Je to však len zdanie, pretože výsledná cena v skutočnosti bude vyššia. Povedzme, že firma C vám stanoví paušálnu sumu za účtovníctvo vo výške 100 eur mesačne. Ktorú účtovnú firmu si teda vyberiete vy? Ak si viete cenu takto vypočítať, potom sa viete dobre rozhodnúť. Dajte však ešte pozor na jednu vec. Niektoré firmy si okrem mesačnej sumy za doklad účtujú sumu navyše za vyhotovenie daňového priznania k dani z motorových vozidiel alebo účtovnej závierky či daňového priznania za celý rok alebo poradenstvo. Takže nakoniec skutočná cena za účtovníctvo môže byť celkovo vyššia,
hoci sa vám zdá byť podľa mesačnej fakturácie najlacnejšia. Ale sú aj účtovné firmy, ktoré už v účtovnej položke majú zahrnuté všetky služby a žiadne ďalšie služby vám už nebudú fakturovať. No a na záver ešte vychytávka od nás. Podľa skúseností účtovníkov je skutočný počet dokladov vo väčšine prípadov vyšší než ten, ktorý klient povie, respektíve si myslí, že má alebo bude mať. Často sa stáva, že podnikateľ pri výpočte ceny nezarátava všetky doklady, napríklad aj preto, že nie vždy sa dá počet dokladov presne určiť či predpovedať. Pripočítajte preto v kalkulácii pre istotu zo pár dokladov navyše a rátajte tak s trošku vyššou cenou. Aké ďalšie chyby podnikatelia robia, sa dozviete v ďalších videách. Sledujte náš kanál a dajte odber, aby vám žiadne video neušlo.